Ja sa teda veľmi teším, že sa dneska môžeme stretnúť na takomto krásnom podujatí, kde sa práve prepája ten verejný sektor s tou súkromnou sférou a teda aj so zástupcami nás, akademikov, práve pri takej otázke, ako je vplyv umelej inteligencie na budúcnosť leteckej dopravy. Dovolte mi začať myšlienkou. To, čo bolo ešte nedávno nepredstaviteľné, to, čo sme si nevedeli predstaviť, že budeme používať v prirodzenom živote a to, že sa budeme dennodenne na bežnej báze rozprávať s umelou inteligenciou o jednoduchých veciach, o komplikovaných veciach, že ju budeme využívať v podstate namiesto Google, namiesto knižníc, tak to je už v dnešnom svete bežná prax. Tak som sa teda spýtala tej umelej inteligencie, že čo to vlastne je. A ona mi odpovedala nasledovné. Je to teda technológia, ktorá je práve schopná vykonávať úlohy, na ktoré je potrebná ľudská inteligencia. Je to napríklad učenie sa z dát, predvídanie udalostí, rozhodovanie a riešenie problémov a napríklad aj porozumenie prirodzenému jazyku. Druhá otázka, ktorú som sa jej spýtala, je spojená s tým, ako rýchlo sa umelá inteligencia vyvíja. No a už tak, ako som začala, tak v podstate pokrok umelej inteligencie je veľmi rýchly a rýchlejší, ako sa očakával. Zároveň je to práve tá jej schopnosť učiť sa pracovať s prirodzeným jazykom a spracovávať veľké dáta, ktorú vnímame ako obrovský potenciál v leteckej doprave v dnešnej dobe. No a prečo je to teda aktuálna téma? Tak ten náš letecký sektor je sektorom, ktorý je je v podstate najbezpečnejší a je aj najpresnejší, ale zároveň generuje obrovské množstvo dát. V podstate generujeme viac dát ako kedykoľvek predtým, no a využívame ich menej, ako by sme boli schopní. Potom ďalej je tam komplexnosť procesov, ktoré prebiehajú medzi leteckými spoločnosťami, medzi letiskami, medzi manažmentom letovej prevádzky. Ďalej tlak na efektivitu, nedostatok pracovnej síly alebo bezpečnostné požiadavky, ktoré sú na tento sektor kladené veľmi vysoké. Práve v týchto všetkých oblastiach vnímame umelú inteligenciu ako kľúčovú technológiu, ktorá môže pomôcť pozdvihnúť, zlepšiť ten náš letecký sektor. Súčasný stav umelej inteligencie v leteckej doprave je asi taký aktuálne, že teda je prítomná, ale v podstate nie je v celom sektore, skôr nerovnomerne a najmä ju teda nachádzame napríklad pri prediktívnej údržbe, pri plánovaní posádok a flotily, pri detekcii anomálií. Zároveň je ale pravda, že je veľmi silná momentálne v predikcii a v dátach, ale trošku slabšia v oblasti autonómneho rozhodovania. V takých oblastiach v leteckej doprave, kde umelú inteligenciu vnímame ako prítomnú práve vo fáze pilotného testovania, je napríklad bezpečnostná kontrola. Sú to oblasti väčšinou spojené práve s bezpečnosťou. Ďalej je to inteligentné riadenie kapacít alebo monitoring tokov cestujúcich a v podstate v týchto oblastiach umelú inteligenciu vnímame ako technológiu, ktorá zatiaľ radí, ale ešte teda nerozhoduje. Trend, ktorý pozorujeme v súčasnosti na letiskách, je taký, že pristupujú k aplikáciám technológií založených na umelej inteligencii oveľa rýchlejšie ako napríklad letecké spoločnosti. Je to práve z dôvodov nižšej v podstate nižšieho zaťaženia regulačného, ako by to mali letecké spoločnosti. Je to z dôvodov preťažených kapacitne terminálov, je to z dôvodov obrovského objemu cestujúcich a je to aj z dôvodov vidiny v podstate nejakého lepšieho fungovania tých procesov na letisku. Ďalším trendom, ktorý v podstate nastúpil na prelome rokov 23-24, je tzv. Generatívna umelá inteligencia. To je v podstate taká technológia, ktorá je schopná rozumieť prirodzenému jazyku, spracovávať text, spracovávať komunikáciu, spracovávať konverzácie. A v podstate začal sa trend napríklad automatizovaných reportov alebo simulácií dát na základe práve
predpovedaných dát umelou inteligenciou. No a v podstate sme teda svedkami toho, že nám umelá inteligencia už neslúži len na tú prediktívnu úlohu, na predikciu, ale zároveň prichádzajú aj nové možnosti práve využitia tej generatívnej umelej inteligencie. Hlavné oblasti dopadu, ktoré momentálne vnímame v ekosystéme leteckého sektora, sa dajú zhrnúť do takýchto 5 oblastí. Je to teda prevádzka leteckých spoločností, procesy na letiskách, bezpečnosť a riadenie rizík, manažment letovej prevádzky a cestujúcia zákaznícka skúsenosť. V prevádzke vidíme v podstate najrýchlejší sa rozvíjajúci potenciál umelej inteligencie, čo sa týka časového hľadiska, práve pri tej predikcii meškaní, pri optimalizácii časov, turnaroundov lietadiel alebo pri dynamickom plánovaní posádok. Je to zároveň oblasť, v ktorej sa predpovedá najvyššia možná návratnosť a najrýchlejšia možná návratnosť investícií do umelej inteligencie. Potom ďalej z hľadiska bezpečnosti, tam práve umelá inteligencia je veľmi silná v tej svojej schopnosti predikovať, napríklad detekciu anomálií, kde je schopná v podstate odhaliť nejaký problém ešte predtým, ako to dokáže ľudské oko. Ďalej je to napríklad pri rýchlejšej analýze rôznych incidentov alebo pri podpore rozhodovania, či už pre posádky alebo pre riadiacich letovej prevádzky. No a na letiskách umelá inteligencia, už ako som spomínala, tak je v podstate veľkým trendom aktuálne. Využíva sa teda najmä v oblastiach automatizovanej bezpečnostnej kontroly, čo je v podstate v testovacej fáze napríklad na letisku v Kodani aktuálne. Ďalej sa využíva pri monitoringu priestorov a veľmi zaujímavou oblasťou, kde sa umelá inteligencia môže využívať, je aj napríklad Smart Baggage Routing. V podstate takýto systém dokáže veľmi význačne znížiť napríklad riziko stratenej batožiny. No a keďže som teda ja zástupcom tej akademickej obce, tak samozrejme na univerzite vnímame tento trend umelej inteligencie a vnímame ho nie len ako technologickú inováciu, ale zároveň aj ako inováciu, ktorá je spojená s kompetenciami. Považujeme za veľmi dôležité prípravu novej generácie odborníkov, ktorí budú schopní pracovať s dátami, pracovať s komplexnými systémami, ktoré sa v letectve nachádzajú a zároveň ktorí budú schopní v podstate integrácie takýchto náročných a nových technológií do v podstate procesov, ktoré v letectve prebiehajú. Zároveň sa považujeme za bezpečné prostredie práve pre výskum a testovanie napríklad nových modelov umelej inteligencie, kde vieme prepojiť práve verejný sektor s firmami a teda s našou výskumnou sférou. Vieme takisto podporiť verejný sektor pri tvorbe štandardov, pri tvorbe metodík, pri tvorbe odporúčaní, ktoré sú spojené so zavádzaním technológií umelej inteligencie. No a takisto v podstate podporujeme teda priebežné vzdelávanie a môžeme slúžiť práve ako takéto pojítko medzi tým akademickým sektorom, medzi verejným sektorom a medzi tou súkromnou sférou. Aby to nebolo všetko len ružové, tak samozrejme umelá inteligencia prináša so sebou aj výzvy a s tým spojené rizika. Európa sa momentálne uberá v podstate takým konzervatívnym smerom, ktorým chce byť veľmi pripravená správnym spôsobom regulačným na zavádzanie takýchto technológií, čo môžeme vidieť aj napríklad v regulačných konceptoch EASI alebo napríklad aj v novom Európskom AI Acte, ktorý v podstate definuje požiadavky na takéto vysokorizikové systémy. Ďalej je veľmi dôležité v podstate pochopiť, ako teda tá umelá inteligencia vlastne funguje a kto je zodpovedný za jej rozhodovanie, pretože v prípade, že by nastal problém, tak odpoveď algoritmus rozhodol asi nebude dostatočne uspokojivá. Takisto vyplývajú aj etické otázky. A tými sú napríklad, pokiaľ systém umelej inteligencie bude rozhodovať v núdzi,
Ako sa rozhodne, koho zachráni, ako vysvetlíme verejnosti, že lietadlo bez pilota je bezpečné, prípadne ako tieto zmeny ovplyvňa práve prácu pilotov alebo riadiacich vzdušného priestoru. Ďalej, medzi výzvy považujeme samozrejme aj dostupnosť kvalitných dát, ktoré sú veľmi dôležité pre práve takéto technológie, ktoré spracovávajú obrovské objemy dát a zároveň aj kybernetickú bezpečnosť. No a čo sa týka teda strategickej budúcnosti letectva v ére umelej inteligencie, tak môžeme pozorovať tuto dole na tom grafe, že sa predpoveda obrovský nárast trhu s umelou inteligenciou do roku 2034. Ten trh predpokladá nárast až štvornásobný s priemerným tempom rastu 15% ročne. Najbežnejšie alebo najpoužívanejšie momentálne riešenia umelej inteligencie sú práve také, ktoré využívajú strojové učenie, napríklad pri prediktívnej prevádzke, ale zároveň pozorujeme aj trend zavádzania práve technológií umelej inteligencie, ktoré sú založené na schopnosti rozpoznať prirodzený jazyk, schopnosti komunikovať, schopnosti porozumieť konverzáciám. A tam v tom letectve vidíme práve otvorené dvere pre napríklad virtuálnych asistentov alebo automatizovaný zákaznícky servis. Zároveň sa predpokladá teda presun od reaktívneho k prediktívnemu riadeniu, no a samozrejme aj teda vznik nových pracovných pozícií, ktoré budú napríklad supervisor umelej inteligencie a podobne. Záverom by som rada ešte teda spomenula, že sa nepredpokladá, a dúfame, že sa to ani nestane, že by umelá inteligencia nahradila človeka. Umelá inteligencia práve zmení charakter jeho práce. No a aký teda bude mať potenciál umelá inteligencia pre leteckú dopravu? To takisto, ako sme si kedysi nevedeli predstaviť, že ju budeme dennodenne používať dneska v našich telefónoch, v našich počítačoch, tak si v podstate ten potenciál nedokážeme predstaviť ani v letectve. Ale jediné, čo vieme s istotou povedať, je, že ten potenciál je obrovský. A práve to naplnenie toho potenciálu v leteckom sektore bude závisieť nie len od technologických inovácií, ale aj od správnej koordinácie. A je veľmi dôležitá práve tá koordinácia celého ekosystému, čiže verejného sektora, firiem a takisto aj univerzít. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Nepočula som žiadny zvonček, nevidela som asi ani žltú kartu. Ty si sa obávala tých kamarátov, preto si zrýchlila v tej prezentácii. Áno, ja už mám s tým skúsenosti, ja už sa ich bojím. My sa už poznáme. Dámy a páni, odborná asistentka z katedry leteckej dopravy Žilinskej univerzity v Žiline, Kristína Kováčiková. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem. Čas na vaše otázky. Máme ho dostatok, takže nech sa páči, neváhajte sa pýtať. Tony, prvá. Kristína, otázka. Je jasné definované oblasti, kde púšťame inteligenciu. Sú oblasti, kde má zákaz, alebo teda, kde sme veľmi takí, že relaktant, aby sme ju tam pustili? Tak tá oblasť leteckej dopravy, tým, ako je veľmi dôležitá v nej práve bezpečnosť, tak je vo všeobecnosti veľmi konzervatívna voči práve zavádzaniu umelej inteligencie, ale vyslovene zákaz ako taký na umelú inteligenciu ešte teda nepoznáme. My sa skôr teraz snažíme aktívne preskúmať ten potenciál. Určite sa nesnažíme, aby umelá inteligencia nahrádzala človeka pri jeho práci. Skôr sa snažíme vyvíjať vo všeobecnosti podporné systémy, ktoré práve môžu pomôcť človeku pri práci poradiť. A samozrejme zatiaľ to rozhodovanie je na ľuďoch a nie na umelej inteligencii. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ivan Koblen. Dobrý deň. Dostanete mikrofón, nebojte sa. Ďakujem pekne. Ďakujem pani doktorka za zaujímavú prezentáciu. Ja sa robím na leteckom úrade nejaké doby a v oblasti dohľadu nad kvalitou. Takto. Zaujímavé informácie, samozrejme v rámci EASA existuje veľa koncepčných dokumentov, harmonogram koncepcie rozvoja, uplatňovania umelej inteligencie, ale do pozornosti vo väzbe na podporu leteckého priemyslu, tiež som začal využívať teda nedávno v rámci svojich činností,
dávam hlavne možnosti využitia pri samozrejme výrobnej organizácie údržby musia rešpektovať schválené postupy, hlavne organizácie údržby, spôsoby údržby od výrobcov a podobne, ale napríklad pri tvorbe dokumentácie, ako či štátnej správe, či na leteckom rade, ale vo výrobných organizáciách, tie sú mi bližšie, a uplatňovaní požiadaviek mnohých noriem, napríklad Európske normy 9100, požiadavky na kvalitu v leteckom priemysle. Poviem príklad, tam sú napríklad oblasti požiadavky na bezpečnosť produktu. Samozrejme tie firmy, či to je príklad, poviem, prášková metalurgia, neviem, výroba kompozitových častí, každé majú svoje špecifiká, ale vynikajúco vie tá umelá inteligencia pomôcť pri tvorbe tých dokumentov a dajú sa potom zohľadniť určité špecifiká, ktoré sú veľmi dôležité z hľadiska bezpečnosti a spoľahlivosti toho výrobku. Ďalšia oblasť, keď hovorím o bezpečnosti, samozrejme implementácia systému Safety Management System, riadenia bezpečnosti, ktorý existuje nielen na štátnej úrovni, ale aj implementácia vo výrobných organizáciách údržby, napríklad ukazovatele výkonnosti, bezpečnosti a podobné veci. Takže neviem, či sa začínate a budete venovať takýmto oblastiam aj na akademické pôde, lebo tam má široké možnosti aj v tej technologickej oblasti. Samozrejme nenahradí dizajnérov, konštruktérov, ale ako z hľadiska toho smerovania a zohľadnenia tých špecifik a aspektov je veľmi dôležité. Určite áno, a ja vám veľmi aj ďakujem, lebo to je práve to, aký obrovský je potenciál toho využitia umelej inteligencie práve aj v takýchto oblastiach, ktoré som možno ja počas prezentácie nespomenula, ale samozrejme sú prítomné a sú to ideálne oblasti na to, kde by sa umelá inteligencia dala v budúcnosti využiť. Ďakujem veľmi pekne. Lukáš Benár. Dobrý deň, moje meno je Lukáš Benár, som zástupca spoločnosti NG Aviation. Ďakujem za prezentáciu. Umelá inteligencia je téma, ktorá zaujíma veľmi aj nás a videl som, že ste tam mali slajd, ktorý sa týkal umelej inteligencie a využívania umelej inteligencie na letiskách. A mali ste tam predovšetkým tú terminal site. Tak som sa chcel spýtať, že či ste v rámci toho vášho výskumu a štúdia natrafili aj na využívanie umelej inteligencie na tej strane airside na letiskách. Určite sa dá umelá inteligencia využiť aj na airside, na letiskách. Ja teda viem, čím sa zaoberáte, takže určite mi aj vy rád pomôžete tým, čo ste skúšali prebadať práve v tej airside operácii. Umelá inteligencia je veľmi využiteľná napríklad aj pri predikcii, pri syntetizácii dát, napríklad pri digitálnych dvojčatách alebo podobne. Takže aj tam sa dá využiť tá schopnosť toho strojového učenia, ktoré je schopné spracovať obrovské množstva dát. Samozrejme, nie je možné sa počas prezentácie venovať každej jednej oblasti, kde by sa v leteckom sektore dala umelá inteligencia využiť, lebo či už by sme sa pozreli na letiska, na letecké spoločnosti, tak o tom by sa dala urobiť za každým samostatná prezentácia. Ja som zase rada, že ste pripomenuli, že samozrejme tak ako landside, tak aj na airside sa dá umelá inteligencia využívať. Ďakujem pekne. Môžem ešte, ja len doplním, že je to taká možno budúcnosť, ale v podstate už je to aj súčasnosť. Lebo práve na tom airside spoločnosť NG Aviation toto robí. Máme momentálne klienta v Saudskej Arábii, letisko Riyadh, pre ktorého robíme takú službu, že v podstate vytvorili sme mu digitálnu dvojičku tohto letiska, teda toho airside. A okrem tých leteckých dát na tom vrstvíme aj tie prehľadové dáta a v podstate nám to pomáha simulovať, čo sa stane pri zmenách. To znamená, že keď chcú zatvoriť nejakú časť rolovacej dráhy notamom, tak ten náš tool dokáže urobiť to, že nás simuluje a vypočíta, že aké budú vlastne tie KPIčka, ktoré ich zaujímajú, tie Key Performance Indicators. Aký bude po zmene čas rolovania priemerný, keď hovoríme o ekologickom hľadisku, tak takisto, aká bude spotreba paliva nadmerná, aké budú emisie a tak ďalej. Čiže toto už dneska sa využíva a vo svete to funguje takisto. Ďakujem. Ďakujem pekne. A ešte Lenka. Dobrý deň, Lenka Sasaj. Ja som zástupca súkromného sektora Airport Competence. A mňa by zaujímalo vlastne tá akademická pôda, prepojenie so sektorom ako taký. Vy ste hovorili veľa vlastne všeobecného o tej umelej inteligencii, čo sa dá, čo sa nedá. Mňa by zaujímalo, že vlastne či univerzita, respektíve vy, či ste to zároveň aj skúšali.
spolupráci s niektorým letiskom na Slovensku, respektíve niektorou oblasťou a výsledok toho, že či vlastne sú tam negatívne veci, sú tam pozitívne veci, či už je to vlastne v niektorej oblasti aj vyskúšané v rámci Slovenska, v rámci sveta, to je mi úplne jasné, ale aj v rámci Slovenska mňa zaujíma. Ďakujem veľmi pekne za otázku. Z toho, čo mi teraz napadne, tak v podstate medzi myšlienky mi prišli také 3 hlavné projekty, v ktorých sa aj ja aktívne zapájam, ktoré prepájajú práve umelú inteligenciu a letectvo. Jeden je v podstate z nich na európskej úrovni, na tej svetovej. Tam samozrejme my už ako univerzita spolupracujeme práve pri tvorbe metodík, pri etických otázkach použitia umelej inteligencie. Takže tam spracovávame podklady, ako napríklad metodiky. Ďalej máme veľmi zaujímavý projekt, kde sa snažíme v podstate prepojiť alebo zistiť, aký je potenciál využitia umelej inteligencie pri výučbe našich študentov. Takže snažíme sa to zaviesť práve do tej teórie, do tej našej teoretickej vzdelávacej činnosti. Akým spôsobom by sme teda takýmto vedeli rozšíriť to vzdelávanie. No a tretí projekt, ktorý mi napadol, ten je slovenský, ten aktuálne v podstate na ňom pracujeme a je to práve o tom strojovom učení a autonómnom rozhodovaní. Ja sa bojím, aby som neprezradila niečo, čo nemôžem úprimne teraz. Aby som nepovedala toho až moc, pretože sú to všetko v podstate návrhy a prototypy a úprimne neviem, kde mám hranicu toho, čo o tých projektoch môžem detailne povedať. Takže áno, pracujeme na nich. Vidíme, že sa to dá aj na Slovensku. Ja osobne nepracujem na žiadnom projekte, ktorý by sa angažoval v oblasti slovenských letísk a umelej inteligencie, skôr v tých súkromných spoločnostiach, ktoré pracujú v podstate pri výrobe napríklad pre leteckú dopravu v tejto chvíli. Takže k tomu sa vyjadrovať viem, čo sa týka letisk, tak možno sa tu niekto iný nájde tejto našej krásnej skupine, ktorý bude vedieť sa vyjadriť k umelej inteligencii na slovenských letiskách. Za kvalifikované odpovede na otázky, za perfektný príspevok a aj zdarné ukončenie svojho vystúpenia ďakujem Kristine Kováčikovej. Ďakujem veľmi pekne.